Milí televízni diváci, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal pri sledovaní Godzone podcastu s názvom Flashbacky. Zdravíme aj všetkých tých, ktorí nás počúvajú v Rádiu Mária, na Spotify a ďalších streamovacích platformách. Takisto zdravíme čitateľov Slova Plus. No a samozrejme všetkých tých z vás, ktorí sa nám pozerajú do očí takto na našom YouTube kanále Godzone Daily, ktorý môžete odoberať a komentovať. Priatelia, dnes u nás v štúdiu sedí veľmi vzácny hosť. Jeho meno je Peter Lipták a všetci si myslím, že ho veľmi dobre poznáme, hlavne ako vášnivého a horlivého ohlasovateľa Evanjelia Ježiša Krista. Peter, vitaj v štúdiu Godzone podcastu. Ahoj, ahoj, čaute, zdravím všetkých, veľmi srdečne. Ďakujeme, že si prišiel, že si prijal toto pozvanie. Peťo, mi na úvod každému hosťovi dávame vybrať si tri otázky z tejto misky, v ktorej sú aj také, mohli by sme povedať, trošku vtipné otázočky, takže ak by som ťa mohol poprosiť, že by si si vybral tri za sebou, prečítal a podľa svojho uváženia na ne odpovedal. OK, takže sa ponúknem čipsami. Nech sa páči. Vidíš, to je dobrý názov, možno by sme to tak mohli aj nazvať inak. Kedy ako si zistil, že darčeky na Vianoce nenosí Ježiško? To je skvelá otázka pre evangelistu. Tak to asi je také prvé sklamanie viery mnohých mladých, alebo malých teda detí. Ale... Asi už neviem, kedy to bolo, ale prišiel som na to. A ako tvoje deti? Prišli už na to? Alebo... My našim deťom nehovoríme, že dačky nosí Ježiško, ale že Pán Ježiš žehná nás a my ich kupujeme. Práve tomu chceme predísť tejto prvej kríze viery. Rozumiem. Veľmi dobre, veľmi dobre. A ani ho nevoláme Ježiško, ale Pán Ježiš, alebo ano. Malý Pán Ježiš, tak to je. To je výborná inšpirácia pre nás mnohých rodičov začínajúcich. Môžem to dať naspäť? Samozrejme, môžeš dať naspäť, alebo ja to takto zoberiem, aby si si nevyťahol tú istú. Poď ešte jednu. Som zvedavý, čo to bude. Ktorý film ťa naposledy rozplakal? No. Wow, to neviem fakt. Ja veľmi nie som ten filmový typ, takže plačeš pri filmoch, alebo je to skôr také, že ojedinele? Rozdýcham to. OK. Výborné, Peter, ďakujeme za úprimnú odpoveď. Môžeš ísť na poslednú, tretiu otázočku. Ktorú udalosť svetových deň by si rád zmenil, ak by bola tá možnosť? Tie sú, tak asi druhá svetová vojna je taká čerstvá, no čerstvá ako čerstvá, ale zároveň verím, že Boh dal slobodu, on nechce zlo, to je jasné, ale že aj to zlé si dokáže použiť na dobre. Minimálne to, že práve po druhej svetovej vojne bol znovu ustanovený štát Izrael, možno to bolo takým ovocím aj toho celého, toho obrovského zla, ktoré vlastne sa stalo, tak Boh to použil zároveň k dobrému. Vďaka, Peter. Vďaka, že si podstúpil túto našu misku povrchných aj hlbokých otázok, že ja si odpovedal úprimne. Veľmi dobre si to zobral, ja som úplne zvážnil. Poďme teraz na otázky, ktoré máme pre teba pripravené. OK. Peter, ja by som začal tento podcast tak, že viackrát sme o tebe počuli, či už keď si zdieľal niekde verejne svoje svedectvo o tom, ako si spoznal Pána Ježiša, že si zažil obdobie svojho života, kedy si prechádzal tým, že si bol narkoman, alkoholík, že si tuho fajčil a podobne. My ťa však poznáme ako Petra Liptáka, ktorý horlivo ohlasuje evanjelium, ktorý sa venuje mládeži a podobne. Povedz nám, že ako sa z bývalého narkomana stane ohlasovateľ evanjelia Ježiša Krista? Božou mocou. Jedine. To je krátka odpoveď. A keď to máme trošku rozviesť, tak ja som síce vyrastal v dobrej rodine, kresťanskej rodine, ale tá viera bola len taká sprostredkovaná. Nebola to osobná viera. Naši mi dali to, čo mali teda a bolo to len také sprostredkované a tým pádom, keď som prišiel do puberty, tak to bolo úplne, som začal robiť opak, začal som počúvať hudbu, ktorá dokonca propagovala satanizmus a podobné veci. No a začal som popíjať, začal som potom alkohol miešať s liekmi, do toho potom prišla marihuana. V 19 rokoch som mal prvú skúsenosť s heroinom, s tým, že som sa bál si ho vpichnúť najprv, tak som ho zo začiatku fajčil, potom prišli ďalšie drogy, pervitín, LSD. A aby som to celé tak shrnul, tak do 23 rokov svojho života som mal za sebou skúsenosť vlastne s každou dostupnou drogou, ktorá sa mi dostala pod ruky. Vrátane týchto tvrdých drog. Mal som za sebou tri neúspešné protidrogové liečenia. Také
kratšie a potom jedno na prednej hore, také dlhšie. Mal som súd kvôli drogám, chytili ma s necelými 2 kilami marihuany v 97. roku. Ja mám 45 rokov, to sme nepovedali na úvod. Išiel si aj do väzenia? Dostal som podmienku vtedy. Čo bol zázrak na to množstvo, ale bol som známy tým, že ja som nepredával drogy. Ja som ich rozdával, ja som tomu veril, to bolo moje náboženstvo, to bol môj boh z malým B. A toto som dealoval, dával ako keby ďalej, ale zadarmo. Čiže toto ma zrejme zachránilo od väzenia. Ale mne sa úplne vtedy zrútil svet a dokonca som sa pokúsil sa zabiť. Bol som na takom dojazde pervitínu, čo je sám o sebe dosť taký ťažký stav a pod ťarchou tých problémov som išiel z jednej žúrky a som tak strčil ruky do... Bola tak potvorená skrýň elektrického napätia. Som tam obchal ruky, ale vďaka Bohu som to prežil, ma to iba hodilo k zemi. A niekoľko dní na to som odišiel na svoje už to tretie spomínané liečenie na prednú horu. Také trojmesačné a potom celom som bol tak ľudsky rozhodnutý, že zmením svoj život. Ale to moje také ľudské nejaké nadšenie, rozhodnutie vydržalo 5 dní. Aha. A po 5 dňoch som sa rozbehol vlastne ešte viac. A bral som to tak, že neviem zmeniť svoj život, že neviem zmeniť absolútne nič. A keď som bol tak, tak som nejaký čas fungoval ešte. A keď som bol tak na dne, tak som bol pozvaný na také evangelizačné stretnutie. Organizovala to katolická cirkev, spoločenstvo Maranata. A bolo to v športovej hale, bolo tam od 3 do 5 tisíc ľudí, nepočítal som ich, takže... Ale keď som tam vstúpil, tak ľudia oslavovali Ježiša Krista, chválili Boha. A ja bez toho, aby mi niekto niečo sa snažil sugerovať alebo proste niečo vmasírovať do hlavy, ako som tam vošiel, tak som zrazu vnímal, že Boh je na tom mieste. Dnes by sme tomu proste dnes to nazývam, že som vnímal Božiu prítomnosť. Ano. Vtedy som to ešte nevedel nazvať, nemal som na to termín, ale vedel som, že Boh je tu. A potom, kto chcel, tak sa mohli za ňu ešte osobne modliť a keď sa modlili za mňa takú modlitbu príhovoru, vložili na mňa ruky, ako to robil Ježíš a jeho učeníci aj neskôr, aj dnes. Jedna reholná sestra s jednou dievčinou, ako sa začali za mňa konkrétne modliť títo ľudia, tak som vnímal, že stojím pred Ježíšom Kristom. A nehovoríme o nejakom fyzickom videní, nešlo o nič vizuálne, čo by som mohol vidieť fyzickým zrakom, ale svojim vnútrom, svojim srdcom, svojim najhlbším ja som zrazu proste vedel, že viem, že stojím pred Ježišom Kristom. A ja som si vtedy proste zrazu uvedomil celú tú pravdu o sebe, tú svoju hriešnosť, tú špinu. Stal som tam naozaj obrazne povedané nahý pred ním. Ale zároveň bolo by hrozné stať nahý, úplne odkrytý so všetkými svojimi zlými hriechmi a vecami, pred niekým, ale Boh je ten, ktorý neprišiel ľudí odsúdiť. Ježiš je ten, ktorý prišiel ľudí spasiť. On hovorí, ja som neprišiel, aby som svet odsúdil, ale svet spasil. Ja som nepoznal tieto pravdy z Biblie, tieto skutočnosti, ja som to zažil. A ako som tam bol úplne odkrytý, úplne nahý pred ním, obrazne povedané, tak zároveň som vnímal tú nesmiernú milosť, tú lásku, to milosrdenstvo, ten súcit, to zľutovanie, niečo, čo je neopísateľne nádherné na Ježišovi, ktorý je záchranca, ktorý je ten, ktorý sa zľutúva, ktorý miluje človeka. A ja som sa tam úplne roztopil v tej jeho láske. Začal som plakať, vtedy áno, vtedy som to nerozdýchal. A jednoducho som sa ani neudržal na nohách, ale niekedy sa stáva, že človek sa ani neudržia na nohách, keď sa ho Božia moc, Božia milosť dotkne. A padol som tam na zem, vtedy som dal svoj život Ježišovi. Jednoducho som mu povedal, že tu som. Proste vezmi si môj život. Ja som ho rozbil, zničil. Ja ho neviem spravovať. Prosím, zober ho do svojich rúk a proste premeň ma. Zrazu som to vedel, že to mám urobiť, že sa mám úplne odovzdať jemu. A keď som to urobil, tak sa splnilo to, o čom hovorí Biblia, o čom hovorí Božie slovo, že kto je Ježišovi Kristovi, že sa stáva novým stvorením, staré sa pominulo a nastalo nové. To je môj obľúbený verš, ktorý som... Je to niečo, čo som zažil a až potom som si to čítal v Biblii, keď som si prečítal ten verš, tak som povedal, wow, toto hovorí o mne. To je zaujímavé, že máš 46 rokov, tak ako si spomínal, ale hovoríš to spôsobom, ako keby sa to stalo včera. Tá láska, ktorú prežívaš teda k Ježišovi, neuveriteľne sa pretavuje fyzicky v tomto štúdiu a verím, že to, milí diváci, milí poslucháči, vnímate aj keď počúvate Peťové svedectvo. Peťo, čo sa stalo so všetkými tými závislostiami na drogách, s tým alkoholom? 180 stupňov zrazu, na druhý deň nový Peter Lip. Tak naozaj to nové ani, stvorenie? Že... Ani nie, že na druhý deň, ale v tom momente. Aha. Ja som taká... Zvyknem spomínať tú storku, proste tú skutočnosť, ktorá sa mi stala, že ja keď som odchádzal z toho stretnutia,
už si naozaj nepamätám, či som stačil vyhodiť cigarety. Len to shrniem, ja som bol závislý, už som si vpichoval tvrdé drogy vtedy, bol som alkoholik, tuhý fajčiar, bol som závislý na pornografii, žil som v smilstve, proste ten zoznam hriechov je naozaj dlhý. Ale keď som takto dal svoj život Ježišovi a stal som sa novým stvorením, tak tá reálna zmena bola tak reálna, tak momentálna, že ja keď som odchádzal z toho stretnutia, tak jeden chlapík fajčil na zastávke. Hovorím, nepamätám sa, či som stačil zahodiť cigarety už. Ale zrazu mi smrdel dým, ktorý proste prichádzal popod môj nos, tak mi smrdel ako malému chlapcovi, ako keď si pamätám, keď som bol malý chlapček a prišla susedka na kávu niekedy a niekedy si ona zapálila, tak mi smrdel dým. Ja som si normálne spomenul na to. Ako malý, nový, čistý proste chlapček, keď som bol, tak tak mi smrdel dým, tak zrazu takto mi to smrdelo. A ja to tiež zvyknem stále spomínať. Medicína, lekári hovoria to, čo je medicínsky fakt, pravda, reálna pravda, s malým P, ale že človek, ktorý je závislý na drogách, tak tá psychická závislosť, čo je túžba brať drogy, že trvá až do smrti. Ale ja som sa stretol s pravdou s veľkým P. A on spôsobil to, že ten narkoman Peter Lip tak reálne zomrel. 10.10. roku 98, to bol ten deň. A v tom istom okamihu sa znovu narodil nový Peter Lipta, ktorý je úplne slobodný. Úplne slobodný, ako úplne nové stvorenie. Zrazu mi smrdel dým, zrazu proste som nepotreboval tieto veci. Nemal som žiadnu krízu, nič. Proste úplná sloboda. Človek, ktorý ťa počúva, Peťo, by povedal, že to je doslova nemožné, čo sa stalo. Je to možné práve kvôli tomu, že Ježiš reálne zomrel. A Božie slovo hovorí o tom, že s Kristom my môžeme byť pochovaní v smrť. Že ten narkoman Peter Lip tak naozaj zomrel spolu s Kristom. A tak reálne, ako Kristus stal z mŕtvych, tak môžeme žiť novým životom. Citujem vlastne list Rímanom 6. kapitolu, 4. verš teraz. Peťo, ty si to zobral doslova, ty si to nenechal len tam, pri tom dni, kedy sa ti zmenil život, kedy si spoznal Ježiša, ale začal si o ňom hovoriť automaticky druhým ľuďom. Bolo to niečo, čo jednoducho v tebe kypelo po tom zážitku s Ježišom, čo si jednoducho nemohol nechať pre seba? Alebo... Presne tak. Ono sa to ani nedalo, pretože keď zo dňa na deň proste už len rodičia, ktorí boli akože v úplnom šoku, hej, proste odišiel jeden človek z domu a vrátil sa nový. Akože boli... Ako na to reagovali? Ako... Najprv sa až zlakli, že čo to je znova, že či mi nevyhorili nejaké veci v súčiastky v hlave, akože proste naozaj radikálna zmena, ale tak ich veľmi, to bola sobota večer, keď sa ma Ježiš dotkol a v nedeľu na druhý deň ráno som sa pýtal, že proste, že chcel by som ísť do kostola a to bolo samo o sebe dobrá správa pre nich, pretože rodičia sa za mňa modlili a potom tak nejak poznávali proste, že je to v poriadku. Čakali týždeň, či to ešte bude po týždni, takisto, či to nie je len nejaký nový úlet, ale videli, že áno, že proste, že je to skutočné, že je to autentické a tak. Peťo, toto je to, čo sa deje, keď sa ohlasuje evanjelium a ty si teda zobral na seba tú služobnosť evanjelistu, dalo by sa povedať, a rozhodol si sa roznášať túto správu, túto dobrú správu o tomto novom živote ďalej. Povedz nám, že aké sú tvoje skúsenosti s tým, že keď vidíme, že sa ohlasuje evanjelium v Božom slove, je to spojené so zázrakmi, s nemožnými vecami. Si aj ty tohto svedkom? Máš nejaké príbehy o tom, že keď ty si bol na nejakej víkendovke alebo niekde si ohlasoval, tak sa diali tieto veci? Áno, jasné. Vlastne robíme to, väčšinou slúžime mladým ľuďom, robím rôzne také víkendy, ale kdekoľvek vlastne sa mi otvoria dvere, tak ohlasujeme evanjelium a robíme aj také víkendovky, najmä tam zažívame taký hlbší dotyk, ale niekedy aj sa pomodlíme za niekoho na ulici a treba zozíde bolesť a podobne. Hlavne tie kurzy... Tie evangelizačné kurzy, ktoré robíme, tak mladí ľudia tam proste chodia a niekedy prídu naozaj neveriaci, že ich len kamoši stiahnu nejaký, ale ohlasujeme im evanjelium, vedieme ich k tomu, aby odovzdali svoj život Ježišovi Kristovi, čo je to úplne najkľúčovejšie v našom živote, v celom našom bytí a existencii. A takisto sa potom za nich modlíme, hovoríme im o Duchu Svetom, v ktorom máme žiť ten kresťanský život, nie z vlastných síl, ale v Duchu Svetom. A modlíme sa práve za nich, aby boli naplnení, aby boli pokrstení Duchom Svetým. A vtedy oni osobne takisto zažijú Boha. Teraz sa mi veľmi páčila pred pôstnym obdobím kardinál, taký novopečený kardinál Raniero Cantalamessa sa hovoril o tom, že ovocím krstu duchom svätým je práve to osobné stretnutie sa so zmŕtvychvstalým Kristom. A toto zažívame. Toto je niečo, čo
mám milosť, ako keby nie, že ľudia sú dotknutí Svätým Duchom a rovnako ako ja som sa stretol s Ježišom, tak sa stretávajú s ním. Sú naplnení jeho láskou, sú pokrstení Duchom Svätým a je to niečo, k čomu nás vyzýva aj vlastne náš pápež František. Hovorí, že sa máme deliť s krstom Duchom Svätým so všetkými. So všetkými, toto je jeho výzva, takže toto robíme. Zažili sme aj nejaké uzdravenia. Trebárs na tom víkende prišlo nám tam dievča, ktoré prišlo s barlami, malo nohu v dlahe a dokonca ešte predtým, ako by sme sa za ňu modlili, ešte som ani nekázal Božie slovo proste, ale modlíme sa kontinuálne za tých ľudí. Proste zrazu pocítila také brnenie, elektrizovanie v nohe, čo je prejav častokrát takého dotyku Ducha Svätého. Ľudia to až fyzicky cítia. Duch Svätý nie je len nejaké fluidum. Reálne sa prejavuje viditeľne, reálne, cítiteľne. Ľudia zažívajú jeho dotyk. Sú to prejavy ducha a moci, takzvané, ak to chceme biblicky nazvať. A to dievča proste zrazu vedelo, že aj vnútorne cítilo taký hlas, nie nejaké hlasy, ale niekde vnútri vnímala, že sa má postaviť. A tak sa postavila, odišla bez tých barlí a zažili sme nejaké tiež uzdravenie kolena. S manželkou sme sa modlili za jedno dievča. Alebo chlapík, ktorý mal srdce, neviem už, aký presne mal problém, ale o nejakých 40% sa mu to zlepšilo. Po krátkej modlitbe, úplne krátkej, len v jednom kostole som ohlasoval evanjelium. Modlili sme sa za neho. Je toho viac. Peter, ty si spomínal, že si teda manžel, si otec, zatiaľ nikto dochter. Nevstal z vozíku, ale rastieme. Aha, okay, jasné. Nejaké vzkriesenia. Vidíme ich v Božom slove. Vidíme a ja som otvorený. Verím tomu, že všetko, čo Božie slovo hovorí, že môžeme, tak môžeme. Toto je moje nastavenie a učím sa, rastieme. Je toto niečo, k čomu vedieš aj svoje deti? Si predsa otcom dvoch dcer? Nie, ja mám synčeka. Pardon, ospravedlňujem sa. Syn a dcera. Pohode, áno. Synček má dve ročky a pár mesiacov, takže... Vedieš ich k viere? Samozrejme, sa modlíme každý večer a tak. Čiže takto to nejako prakticky vzera. Aj sa za mňa modlili teraz, že... než som išiel sem, tak sa za mňa modlili moje detičky, takže ich vedieme aj k týmto veciam. Viete, ty okrem toho, že vlastne slúžiš takýmto spôsobom, máš aj svoj daily job, svoju prácu, áno, do ktorej chodíš. Ako sa dá možno sklbiť tá služba, rodina a ešte aj práca do toho celého? Ja si myslím, že pre človeka, ktorý ohlasuje evanjelium, je to určitý bonus, keď je niekde v sekulárnom zamestnaní medzi ľuďmi bežnými, proste sa hýbe, že není vytrháva ho toho z tzv. Kresťanskej bubliny a trošku má taký širší obzor, ako ľudia rozmýšľajú a tak. Takže ja to beriem ako bonus. Toto celé. A ako sa to dá stihnúť? No, mali sme, ešte než sme mali deti s manželkou, tak sme zažili aj také časy, že sme dve mesiace vlastne nemali voľný deň, lebo proste do práce cez týždeň a víkend sme mali nejakú víkendovku, nejaký výjazd. Niekde častokrát chodíme ku birmovancom alebo do farnosti, kde ohlasujeme evanjelium. Modlíme sa potom za tých ľudí, za to, aby zažili Boží dotyk a podobne. V jednej farnosti, treba som si teraz spomenul, tak bola pani, ktorá mala ten načúvací prístroj a tiež proste sa ako zlepšil sluch, proste zrazu si to musela dať úplne, že tichšie. A takéto veci. Takže tak, no. Ježiš je živý, halleluja. Amen. Slúžiš aj so svojou rodinou, že chodíte napríklad že aj s manželkou, že v nejakom takom tandeme? Áno. Pokiaľ sme nemali deti, tak áno, rozumiem, úplne v kuse. Rozumiem. Keď budú staršie, tak áno. A chodili sme s nimi aj preto, hlavne koronou, lebo toto celé tak trošku zabrzol tie veci, áno. Ale fungovali sme nejak tak, že keď to bolo bližšie ako 200 kilometrov a dalo sa to otočiť, hej, za kratší čas a tak, tak sme to aj riskli, že sme šli. Alebo potom na miesto, kde sa dalo prespať, keď sme robili tie víkendovky, tak aj s deťmi. Mm-hmm. Zobral som tam aj manželku, aj deti, oni tam normálne prespali, ja som ohlasoval, kázal, modlil sa za ľudí a tak ďalej. Po prípade, keď ich manželka dala spať, tak sa pripojila a modlila sa takisto za ľudí a takže tak sa to nejako dalo. A keď budú staršie, určite, ja s nimi úplne počítam. Majú sa na čo tešiť. Určite. Peťo, hovoril si, že korona niektoré veci pozastavila, ale mohli by sme povedať, že teba úplne nezastavila, pretože si začal robiť také živé vysielania na svojom Facebooku, v rámci ktorých ohlasuješ evanjelium. Povedz nám, že akú s tým máš skúsenosť, aká je spätná väzba na to. Takže začal som to robiť a vždy to funguje, takže si to môžete kľudne pozrieť. Je to na mojom vlastne súkromnom Facebooku, na Peter Lipták, presne tak. A je to vždycky v sobotu večer o 8, takže ste srdečne pozvaní. A vždy tam vlastne
Odrážam sa z Evanjelia, ktoré je vlastne na nedeľu. Už je to v sobotu večer, už o 8. vlastne. A odrážam sa od Evanjelia, ktoré je to nedeľné. Takže beriem si evanjelium z nedele a je to také evangelizačné, nie sú to nejaké vyučovania, skôr je to naozaj evangelizačné, takže je to dobrý nástroj aj pre ľudí možno to zdieľať svojim nejakým neveriacím priateľom, ktorých možno chcú nejako zasiahnuť a tak. Takisto sa tam modlím za ľudí a treba už to prvé, čo som mal, tak tam bolo evanjelium o uzdravení Petrovej testinej, Petrovej svokre, ktorá bola uzdravená z horúčky a asi po týždni potom mi došiel message ako na Messenger, že žena, ktorá to pozerala na druhý deň zo záznamu dokonca v nedeľu, dokonca z Čiech, aj tam sa to nejako dostalo, tak hodinu na to bola normálne chorá, hodinu na to, ako si to pozerala, proste horúčka odišla, už sa nevrátila. Písala mi to týždeň potom, takže to bolo také, že naozaj to bolo trvalé, nie iba nejako klesla na nejaký čas, ale reálne sa to stalo. Aj nejaká žena s tráviacimi problémami bola uzdravená. Takže modlím sa aj takto a Duch Boží, Božie slovo nie je spútané, ako hovorí Božie slovo a Duch Boží je všade, on vyliatý na tejto zemi. Nemusíme ho strhávať, zvolávať z neba, on je tu a pôsobí aj cez tieto prenosy. A modlím sa, aby aj cez tento pôsobil a dotýkal sa ľudí. Nevnímaš to teda ako nejaké obmedzenie pre nejaké Božie pôsobenie alebo pre to šírenie evanjelia, že to nie je fyzicky, keď sa fyzicky nestretneme, ale je to napríklad prostredníctvom kamier, prostredníctvom mikrofónov? Obmedzenie to určite, pardon, obmedzenie to určite je, alebo je to úplne o inom, keď sa človek modlí priamo, že je takto fyzicky s ľuďmi prítomný. Fyzicky prítomný a môže sa za nich modliť úplne priamo, tak je úplne iný ten výstup, proste tá intenzita aj to všetko. Ale Boh nie je obmedzený. Rozhodne není. My sme možno trošku tým, ale Boh sa dotýka aj tak a Boh si vždy nájde cestu. Boha nikto nikdy nezastaví. Amen. Peťo, častokrát počujem, že takúto eufóriu alebo taký ten zážitok s Bohom, taký ten štartovací bod, že to je často v živote človeka práve to obrátenie, nejaký ten krst Duchom Svätým, ako si spomínal, to vyliatie ducha, to naplnenie. Ale že potom je to už skôr o takom bežnom kresťanskom živote, takej vernosti a suchôd a že najlepšie je to vždy pri tom obrátení a tak ďalej. Ale ja s teba mám práve opačný pocit, ty máš 46 rokov, obrátil si sa teda pred... 45. 45, prepáč, ja tu meliem jedno cez druhé, tvoje deti, tvoj vek. To je úplne v poriadku. Úplne mi odpust, prosím ťa. Úplne v pohode. Ako ty robíš to, že ten oheň ducha v tebe naozaj stále horí, stále to je také živé aj po toľkých rokoch? Veľmi dôležitá, vernosť je dôležitá a je dôležité preklenúť aj tieto suché ako keby časti alebo úseky života, ale Boží plán je, aby sme kempovali na púšti. Izrael mal púšťou prejsť, nie kempovať na nej. Hej, len no. veľmi dôležité ako keby to prilievanie oleja do ohňa je... Dobrá správa je, že ten dotyk Ducha Svätého to není jednorázová udalosť. Mm-hmm. Môžeme to zažívať viackrát. Aj list Efezanom 5. kapitál hovorí o tom, Pavol tam hovorí, že naplňajte sa duchom. Že je to niečo, čo není jednorázová skutočnosť, ale kontinuálna, čo môžeme robiť ďalej a ďalej. A veľmi dôležité sú tie prostriedky duchovného rastu pri tom, čo je osobná modlitba, dennodenná. Čítanie Božieho slova, sviatostný život a spoločenstvo ľudí, ktorí sú rovnako trafení Bohom, ja to nazývam. Takže tieto veci sú veľmi dôležité. A ja mám osobne ešte takú milosť. Ja rád postím. Akože úplne, že rád. A dávam si aj také dlhšie posty a mňa, keď už cítim, že som taký nesvoj, ako keby už som nemal toho ženicha, ako keby už tá vášeň tam nebola taká, ako hovorí Evanjelium, že keď im vezmu ženicha, potom sa budú postiť. Takže keď cítim, že už ako keby, že to nemám, tak idem do postu, aj do takých, hovorím, dlhších postov a toto ma vždy vie reštartnúť. Je toto teda ten praktický spôsob, akým prilívaš ty presne ten olej do toho ohňa ducha? Post, keby sme to mali možno len akože vymenovať. Osobná modlitba. Ako vyzerá taký, že bežný deň Petra Liptáka? V tomto. akým spôsobom sa modlíš? Hej. Ja vstávam dosť skoro, pretože chodím na 6 do práce. O 6 už musím byť tam teda. Takže vstávam o 4, 4 a nejaké drobné. Ešte než sa prevalím v posteli, tak 4, 10, 15 niekedy je z toho. Ale tak okolo tej 4 proste vstávam. Uvarím si kávu. A idem sa modliť. Ale...
modlím sa do takej taký pol šiestej, chodím autom do práce, takže, takže týmto začínam. A tá modlitba zahŕňa to, že jednak hovorím k Bohu, ale takisto čítam si Božie slovo a snažím sa nejak byť otvorený aj cez deň Bohu. Že cez deň mnohokrát len tak ma akoby ovanie jeho prítomnosť, alebo proste zrazu ma napadne, za čo som vďačný. A takto strelne sa modlím, že aj počas dňa sa snažím nejako tak byť napojený. Z jeho strany je, je to vždy. Ja sa smiem, že nebeské Wi-Fi ide na plno. Hej? Takže to je... To znamená, že problém, keď ho nepočujeme, nie je vo vysielači, ale tak, pravdepodobne v prímači. Takže aj cez deň nejako. Samozrejme, vôbec si to neidealizujte. Rovnako bojujem aj s pokušeniami, aj s rôznymi myšlienkami úplne odvecnými. Ale hovoríme o tej snahe, hovoríme o tom, že čo sa snažím robiť, ale normálne bojujem, aby chcem tak povzbudiť ľudí, aby sa necítili odsúdení, že oni sú kde. Sme na tom rovnako. Peťo, naša časť v televízii Noé sa pomaličky, ale isto blíži k svojmu záveru a my samozrejme prejdeme na náš YouTube kanál, na ktorom budeme pokračovať. Je to YouTube kanál Godzone Daily. Ak by ste byli televízni diváci, chceli počuť aj Peťové odpovede na otázky, ktoré ste mu dávali na Instagrame, ale ešte predtým, než sa s vami rozlúčime, Peťo, ja by som ti chcel dať takú príležitosť. Ak máš niečo na srdci, čo by si možno chcel odkázať televíznym divákom, tak presne v tejto chvíli vznikol tento priestor. Super. Tak to najdôležitejšie, čo mám na srdci, je, že jednoducho každý z nás potrebuje Pána Ježiša Krista. To je ten najväčší fakt a to je to, prečo sme tu na tejto zemi. Pravdou je to, že my všetci sa už rodíme ako hriešnici a sami zo svojich síl my sa nedokážeme zachrániť. Obrazne povedané, my všetci sa rútime niekde do priepasti, do pekla. Ale Božia láska nás prišla zachrániť. Boh nehádže nikoho do pekla. To naopak, my bez Boha sa tam rútime, ale Boží syn sa stal človekom práve preto, aby zobral tvoje a moje hriechy na seba. Aby zomrel za teba. On zaplatil úplne plnú cenu na kríži. Za teba aj za mňa. Za každého jedného človeka. On ťa miluje. On ti teraz nič nevyčíta. Túži po tebe. Urobil už úplne všetko zo svojej strany. Zomrel za teba, ale tiež stal z mŕtvych a je živý. A skrze Svätého Ducha je pri tebe. A to, čo chce, po čom túži, je, aby si mu odovzdal svoj život. Tento smrteľný život, aby ti mohol dať ten večný život. Aj tak do toho chcem pozvať, pretože naozaj v celom našom živote a v celej našej existencii neexistuje dôležitejšia vec. Celý tento život nie je o ničom inom. Mohli by sme, aj keby si bol najbohatší človek na svete, aj keby si mal čokoľvek najslávnejší, za približne môžeme sa shodnúť možno 50 až 80 rokov, ti z toho nezostane absolútne nič. A čas rýchlo letí. Jednoducho je to tak. A to najdôležitejšie, tento život je iba križovatka, na ktorej sa rozhodujeme. Ja ťa chcem pozvať do toho rozhodnutia. Vyvol si život, vyvol si Pána Ježiša Krista. Všetko, čo potrebuješ urobiť, je naozaj celým srdcom mu povedať, že chceš, aby bol tvojim pánom. A vlož do toho srdce a sa budem modliť krátku modlitbu. Pridaj sa do toho a opakuj po mne, ak chceš, alebo sa iba nejak stotožni s tým a povedz možno amen na konci. Poď do toho práve teraz. Modli sa spolu so mnou. Pane Ježišu Kriste, ja ti ďakujem, že ma miluješ. Ďakujem ti, že z lásky ku mne si zobral všetky moje hriechy na seba. Ďakujem ti, že si za mňa zomrel. Ďakujem ti, že si vstal z mŕtvych, aby si mi dal nový a večný život. Pane Ježišu Kriste, ja sa ti práve teraz úplne odovzdávam. A prosím ťa, ty buď môjim jediným pánom. Veď celý môj život a priveď ma do neba, ktoré príjmam ako dar svojej milosti. A keď s tým súhlasíš, len povedz amen. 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 Peťo, ďakujem ti veľmi pekne za to, že si prijal pozvanie do Godzone podcastu s názvom Flashbacky. Milí televízni diváci, my sa s vami v tejto chvíli lúčime, ale pokračujeme na našom YouTube kanáli Godzone Daily, takže určite nás sledujte. No a v televízii Nové sa na vás tešíme pri ďalšom Flashbacku, do ktorý vám prajeme veľa požehnania. Dobre. Čaute. Peter, my sa v tejto chvíli nachádzame na našom YouTube kanále Godzone Daily, kde nás ľudia môžu komentovať, sledovať, odoberať. Všetko toto môžete urobiť, priatelia. Ja mám na teba otázky ešte na Instagrame, ktoré ľudia poslali, čiže k tomu sa dostaneme. A mňa ešte zaujíma, spomínali sme tu vlastne aj tvoj daily job, že máš prácu vlastne popri tej službe, ktorú robíš. A stretol si sa ty s ohlasovaním evanjelia v robote?
akože tým pádom, že všetko sa zmenilo, ako som proste takisto aj v robote, v piatok som odišiel ako jeden človek a v pondelok som sa vrátil ako nový. Čiže aj kolegovia si to museli všimnúť. Samozrejme, to je niečo, čo aj keby som nechcel hovoriť Ježišovi, oni si to pýtali. Čo sa ti stalo? Hej, to bola bežná otázka. Otázka, samozrejme. No a to ti samozrejme akože nahralo na smeč hneď vždy. Áno. Že jednoducho toto sa stalo priateľu a... Áno. Čiže také, že bežné evangelizačné výzvy v práci u teba. Tak výzvy jednoducho ľudia sa pýtali a svedčil som im. Rozumiem. Nedalo sa nesvedčiť, to bolo niekde na začiatku úplne. Takže. Peťo, častá otázka ešte predtým, než prídeme k tým otázkam, priatelia, ale nebojte sa, mám ich tu všetky. Ak sa chcete pýtať aj ďalších hostí, ktorých máme v podcastoch, sledujte Godzone Instagram, tam máte vždy príležitosť pre to. Ešte predtým, ale než k ním prejdem, Peťo, mňa zaujíma, že mnoho ľudí aj na Godzone škole napríklad, alebo aj na iných animatorských školách rozoberáme takú tému, že služobnosti a mladí ľudia ako keby aj my sa snažíme rozlíšiť, že čo je tá služobnosť, do ktorej ma Boh povoláva v tomto živote. U teba to bolo, z toho, čo hovoríš, mám pocit, že také úplne, že jasné. Ale čo by si možno povedal mladým ľuďom, že ako oni môžu rozlíšiť to, že možno do akej služby sú stvorení, čo Pán Boh pre nich pripravil. Ja začnem možno tak obšírnejšie. Tie služby, ktoré sú v cirkvi, sú hierarchické. Aby sme to rozdelili úplne takto zo široka, začnem úplne. Sú hierarchické, kde sú vlastne kňazi, diakoni, biskupy. A potom sú charizmatické. Samozrejme, aj ten kňaz môže mať aj tú charizmatickú službu. Môže byť v niečom, môže byť viacej pastiersky, môže byť viac evangelizačný a tak ďalej. Ale tie charizmatické dary služby máme vymenované v liste Efezom 4. kapitole v 11. alebo 12. Teraz úplne neviem, ale určite v jednom z tých dvoch veršov. A ten verš znie tak, že Boh jedných povolal za apoštolov, ďalších za prorokov, ďalších za evangelistov, ďalších za pastierov a učiteľov. Je ich 5. Myslím, že som ich aj vymenoval, teda 5. Možno tak to apoštolské je... Sú to ľudia, ktorí vedia zakladať ako keby veci rôzne, majú veľmi silný vplyv a vedia ako keby ďalších uvoľňovať do služby. Ak by som mal možno dať príklad, tak Julo Slovák, ja myslím, že vyšitý. S týmto darom apoštolskej služby, tejto charizmy. Potom sú to proroci, ľudia, ktorí sú citliví na Boha, počujú jeho hlas možno viac ako ostatní. Mimochodom, každý veriaci nejakým spôsobom má počuť Boží hlas. Nepočujeme hlasy, počujeme Boha, to znamená, že v našom srdci a tak ďalej rôznymi spôsobmi, to je úplne na ďalšie vyučovanie. Ale špeciálnejšie počujú Boha a sú možno viacej takí modlitební, viacej ich to ťahá do nejakých modlitieb, príhovorov a takých vecí. Potom sú to evangelisti, kde som aj ja. Sú to ľudia naozaj s takou vášňou ohlasovať Ježiša ďalším ľuďom. Učitelia, ľudia, ktorí radí sa zdieľajú, vysvetľujú Bibliu, im je to jasné, to, čo ostatným nie je možno. A robia to takým živým spôsobom. A pastieri sú zase ľudia, ktorí sú na vzťahy, sú to tí, ktorí udržiavajú tie v spoločenstvách jednoducho práve tú blízkosť, dokážu byť ľuďom blízko, radiť im, starať sa o nich dlhodobo a tak ďalej. Takže len som vymenoval a tá dobrá správa je, že to nie je niečo, čo... Není to o tom, že sme v supermarkete a teraz čo sa mi páči, tak to si vyberiem, ale Božie slovo hovorí o tom, že Boh nás už takto stvoril. Trebárs Jeremiášovi Boh povedal, že od života matky už ho povolal ako proroka. Od života matky Jeremiáš bol ešte bol iba povolaný žiť a už bol povolaný týmto povolaním. To isté hovorí apoštol Pavol v liste Galatianom. Hovorí o tom, že Boh, ktorý si ma už v lone matky vybral a povolal. Už v lone matky povolal. Čiže to povolanie je už v lone matky. My sme už ako keby sformovaní nejakým takým spôsobom. A trebárs, ja neviem, taký Julo, keby sa ho Boh nedotkol, tak založí firmu, že to povolanie, tú schopnosť, to niečo, čo Boh do neho vložil, on by uplatnil možno niekde inde, ale má to. Že to dôležité pre mladých ľudí je ako keby to spoznať. Že kým som. A to spoznáš v Božej prítomnosti, to spoznáš v spoločenstve ďalších ľudí. Ja som to tiež
to, že nezažil som to tak, že Boh by mi povedal povolávom ťa za evangelistu. Trošku to parodujem. Ale bolo by to super, keby to tak bolo, nie? Určite. Určite, ale myslím, že je to super aj tým spôsobom, že jednoducho ja som robil to, čo som robil. Uh-huh. Boh sa ma dotkol, ja som proste mal obrovskú vášeň to povedať všetkým, proste hovoriť to, zdieľať sa s tým, ďalších ľudí nejako priviesť k tomu, aby aj oni sa takto stretli uh-huh. s Ježišom. A neprestávalo ma to baviť. Proste bolo to niečo, čo vo mne rástlo. A ľudia mi povedali, veď ty si evangelista, veď ty si človek, ktorý to robí, ano. Ktorý je to. Ty si tak trošku vtipkoval aj, keď sme sa rozprávali ešte pred týmto podcastom, že keď sme sa bavili o tom, že dá sa to teda rozlíšiť aj na základe toho, že tých vecí, ktoré si spomínal, že sú pre nás prirodzené, že jak Julo by založil firmu a ty by si možno ďalej dealoval. teraz dealujem ten pravý život. Slovo, áno, to skutočne, to pravdivé, takže to len tak, berte to prosím vás s rezervou. Ale verím, že sme na jednej vlne, takže žiadne výhrášky v komentáru. My vás budeme milovať, aký nás hejtujete. Absolutne, absolútne. Pohejtujte trošku v komentároch. Peťo, ja som sa k tomu nedostal, keď sme sa bavili do telky, ale musím sa spýtať, lebo samého ma to zaujíma ešte predtým, než prejdem k tým otázkam. Ja si ťa pamätám na Campfeste v koženej bunde. Na motorke, to nebola obyčajná motorka, to bola taká motorka s obrovským širokým zadným kolesom a tam si mal normálne na nádrži, na ktorej si sedel, napísané, že pre mňa Ježiš Kristus... Sedel som na sedadle, ale na sedadle, áno, pardon, tá nádrž je teda, áno, motorkári... Ja som ťa chcel chytiť. Dobre, dobre. Proste, áno, sedania, nádrž a tam si mal napísané, že pre mňa Ježiš Kristus a zomrieť zisk. Áno. To pre mňa, akože keď som prišiel na Campfest ešte ja v tých svojich začiatkoch, tak to bolo fascinujúce vidieť niekoho, že brutálne oblečený, tvrďas motorkár a toto má na nádrži na takej motorke napísané. Ako toto, prosím ťa, vzniklo? Povedz nám k tomu niečo. Hej, ja som bol, motorky mňa bavili od nejakých 15 a celý ten motorkársky život a čo k tomu patrí, čo sa vlastne nepatrí v skutočnosti. Áno, bolo to tvojou súčasťou. Hej, bolo to mojou súčasťou a aj potom, ako sa ma Ježiš dotkol, tak... nejak tá záľuba zostala. Akože jazdiť na motorke. Takže mal som proste ďalej motorku a dokonca som si kúpil ešte akoby lepšiu. Prerobil som ju v tom čase. Zároveň som chcel práve prinášať evanjelium aj týmto spôsobom. To je to pozitívne postihnutie evanjelistu, že kdekoľvek, čokoľvek proste chceš šíriť evanjelium. A ja som na tej nádrži mal napísané práve z Janovho evanjelia, že kto verí vo mňa, aj keď zomrie, bude žiť. Toto som tam mal. Okay. A zároveň to je také niečo na motorke, proste, čo pritiahne. Ľudia si prišli pozrieť častokrát tú motorku, lebo bola taká zaujímavou prerobená. Nebola takže... do zelenej farby? Bola taká... Ja mám stále tú motorku predočanú, bolo silný zážitok. Silná. Taká kriklava zelená metalíza a ten nápis bol tiež taký oranžovo-kriklavý metalíza zelená, či oranžová. A ľudia si to tak ako keby pozerali, čiže prišli si to pozrieť, prečítali si ten nápis. Aj keď som napríklad prišiel na nejaký motorkársky zraz, tak toto bola taká hodená rukavica na to, aby som mohol svedčiť, lebo ľudí, že čo to je nejaká irónia, ako sa pýtali aj tí motorkári, ja som im mohol svedčiť. V tých motorkárskych kruhoch ma volali, že farár. Mal takú prezivku, hej? Áno, áno, áno. Hej, volali ma farár, no. A potom som tú motorku daroval. Akože tak som nejak... V poslednej dobe som nejak... To bolo nejaké obdobie, kedy som na nej jazdil a tak ďalej, ale prišlo obdobie, kedy som si všimol, že nejaké... Možno dva, neviem toto nikdy. Roky som na nej nesedel. Uh-huh. Som východňar, takže dva, neviem. To je vždy pre mňa. Nie, to ti určite prepáčim. Okay. Ale dlhší čas som na nej nesedel. Proste stála v garáži. A tak som nejak vnímal, že proste, že mám posunúť ďalej. OK. A bolo to ťažké pre teba vzdáť sa toho? Taká, už nie, lebo to už bolo také, že tým pádom, že jednak tam už prišla rodinka a tak ďalej. Takže už som to nejak nevyužíval. Chcel som trošku povtipkovať, že či si ju daroval Jankovi Bucovi, pretože viem, že aj Janko istého času mal ako kňaz motorku. Nie Jankovi, ale inému kňazovi. A dobre, takže to zostalo vlastne. Áno, jasné. Zostalo to farárovi. Áno. On mal motorku predtým, potreboval ju
nejak ju potreboval predať v istom období, ale tiež ako keby mal, no ja to dopoviem proste, mal som také v hlave, to je práve to počutie Božieho hlasu, také, že tam ti stojí tá motorka, že nechcel by si ju posunúť. A že ako, okay, ako a asi týždeň na to mi zavolal človek, práve ten kňaz, ten farár, že či ju nepredám. Aha. Takže už som vedel, že... Aká je Božia vôľa. Takže to nebola ale nejaká moja vlastná myšlienka, ale nejaká náhoda, ale naozaj to bol Boží hlas a tak som ju vlastne daroval. Peťo, mne sa páči, že čokoľvek sa ťa spýtam, akúkoľvek sprostosť, či je to motorka, alebo čokoľvek ty to otočíš na počutie Božieho hlasu, alebo čokoľvek iné. Takže to mi dáva veľkú slobodu, pýtate sa čokoľvek a nebáť sa toho, že aká odpoveď ide z tvojej strany. Idem už k tým otázkam na Instagrame. Okay. Mladí ľudia sa ťa pýtajú, ako začala tvoja cesta viery? Ja si myslím, že na to sme celkom odpovedali, že v rámci tohto podcastiku. Bolo pre vás niekedy ťažké prijať Božiu vôľu? Taká otázočka je tu. Áno, jasné. To je v podstate ešte Ježiš Getsemani bojoval s tým ako človek. Hej. To je úplne normálna vec. Ale dobrá správa je, že Božia vôľa je naozaj vždy dobrá. Myslím, že to v liste Rimanom 12. kapitole je napísané, že Božia vôľa je niečo, čo je ľúbe, dobre a dokonalé. Takto je to tam napísané. 12. kapitola s Rimanom. Je to naozaj tak. Pre mňa bolo taký, veľmi, veľmi som sa bál mať deti. Toto bolo pre mňa naozaj také. Ja som bol tým úplne spútaný. Akože možno 40 rokov som žil s tým, že som nechcel mať deti. Nerozumel som tomu, že prečo, ale bolo to niekde v mojom hlbokom vnútri. A ako robíme také víkendovky, pozývam si tam často krádej hostí, akože robíme evangelizačné víkendovky celý rok a na konci roku pred prázdninami robím takú víkendovku, kde si pozvem hostia. Už pre tých ľudí, ktorí chcú ísť ďalej a tak. A pozval som si môjho veľmi dobrého priateľa Peľa Streža. A on robí kurzy Otcové srdce a on to nejako nesie celé toto, aj keď nehovoril priamo o tom, hovoril úplne o inom, hovoril o odpustení. A ja som si tak predu sedel úplne spokojný, že ja mám všetko ako vyrovnané, urobené ale proste ako dal tú výzvu, že sa bude modliť, aby Duch Svätý ukázal ľuďom, že čo možno potrebujú odpustiť. Zavrel som oči a mal som taký zvláštny obraz. Boh niekedy hovorí aj takto, to je jeden tiež zo spôsobov Božej reči. Ja ho nezvyknem mať často, ale je to niečo, čo vieš, že nevytvorila tvoja fantázia, zrejme to poznáš, ale vieš, že to je niečo, čo spadlo do tvojej mysle. Nie, ty si to vytvoril fantáziou, zrazu to vidíš vo svojom vnútri. A videl som, bolo to veľmi zaujímavé, videl som miestnosť, o ktorej som vedel, že je maternica a do tej maternici alebo do tej miestnosti sa načiahla Božia ruka, ako ten obraz od Michelangela, to stvorenie Adama, tak takým spôsobom, ako keby sa tam natiahla Božia ruka a mala v rukách život, ako keby až spermiu, život jednoducho. A ako to tam Boh vkladal do tej miestnosti, prežíval obrovskú radosť, vybuchujúcu radosť, úplne proste vybuchová radosťou, že ide tvoriť. A to bolo všetko, ja som sa pýtal, čo to je za halus, čo to je. A týždeň na tom som sa vlastne od sestry dozvedel prirodzene, že vlastne keď som bol počatý, tak moji rodičia prežívali obrovský stres a problém, lebo mysleli, že moja staršia sestra zomiera na rakovinu. Nakoniec, vďaka Bohu, nebola to rakovina a tak ďalej, ale v tom období som sa počal a bolo to veľmi, veľmi ťažký štart, som mal. A tam cez to všetko, čo sa stalo vtedy, tak vstúpil do môjho života takzvaný duch odmietnutia, čo je démonický duch. Duchovný svet je skutočný, je reálny. A ten pôsobil vlastne naozaj v celom mojom živote to, že som sa častokrát cítil ako keby nedosť prijatý, odmietnutý. Ako keby. Aj keď som mal kamošov, priateľov, zvonku to vyzeralo všetko ok, ale niekde vnútri som mal takúto dieru. A zároveň som mal strašný strach mať deti. A keď som potom sa toto prirodzene dozvedel po tom, čo mi Boh ukázal, že on sa zároveň veľmi tešil na mňa, že vždy ma chcel mať. Proste, že ma povolal od lona matky, že vždy ma chcel mať. Ja som sa potom porozprával vlastne s mamkou a s rodičmi, odpustil som im, oni mi požehnali, vyhnal som toho ducha odmietnutia v mene Pána Ježiša Krista, halleluja. A keď som to urobil, tak som úplne cítil, ako keby až štieň odišiel z môjho života. A vtedy som, ja sa smiem, že vtedy som zažil mega zázrak, že z nejakého minus 100 voči deťom som sa zrazu dostal do nuly. Čiže dosť veľký zázrak, akože minus 100 do nuly. Minus 100 na nulu. A práve vtedy sme počali. Aha. Niekdy, keď som bol v nule a kvôli môjmu egoizmu, s ktorým človek bojuje asi celý život, ja teda určite, som bol takde možno niekedy aj v minus 2-3. A
A práve vtedy moja manželka, že sme proste počali a pre mňa to bolo vtedy také ešte ťažké. Ale už ako človek s touto skúsenosťou som pozval Ducha Svätého, nech on naplní toto naše bábetko. Ale bojoval som s tým, akože úprimne. A toto chcem povedať, že dneska som tak šťastný za to. Ten prielom prišiel práve pri pôrode, keď som prvýkrát vlastne uvidel Ninku, moju dcérku, ešte iba jej hlavičku, ešte som ju nevidel celú, ale keď som ju uvidel, pre mňa to bolo skoro rovnako silná až proste duchovná skutočnosť, ako to stretnutie s Ježišom. To bolo ako keby stretnutie s otcovou láskou skrze to, že Boh vlial z tej otcovskej lásky do môjho srdca. Tu Božie slovo hovorí o tom, že každé otcovstvo pochádza od Otca s veľkým O. Každé otcovstvo na nebi aj na zemi je to takisto v liste Efezanom. A toto som zažil. Jednoducho Boh vlial tú svoju otcovskú lásku do môjho srdca, ja som sa stal otcom a proste nikdy by som to nemenil. Je to nádherné. Ako mi bolo ťažké prijať tú Božiu vôľu, stať sa otcom a mať deti, čo som sa strašne bál. Ale Boh je tak dobrý ľudia a toto je, ja sa pýtam, kde som doteraz žil. je to, aj keď nás zlosti, oni však aj ty vieš, máš malé deti, vedie nás aj krásne vytočiť aj všetko, ale aj tak by sme to nikdy nemenili. Proste milujeme ich, je to super. Božia vôľa je vždy dobrá, vždy nádherná. Je to tak. Peťo, ďakujem ti veľmi pekne za tvoju úprimnú odpoveď a za to, že s nami takto zdieľaš svoje srdce. Mám pre teba ešte poslednú otázku. Máš nejakú skúsenosť s posadnutým človekom pri modlitbe? Alebo stalo sa ti niekedy, keď si sa za niekoho modlil? Dokonca veľmi často, to som nespomenul, možno práve tieto veci, ale pozor, nie s posadnutým. Posadnutosť je nejakých, nebudem exorcistom teraz liesť do kapusty, a existuje nejakých 5 stupňov, úplne ich neviem vymenovať. Pardon. Viem, že úplne prvý stupeň zažívame všetci, to je pokušenie, to je úplne prvý stupeň ako keby demonického vplyvu, vstupu do našich životov. A je tých stupňov 5 a ten 5. je posadnutie. Hej? Čiže to je, vďaka Bohu, dosť zriedkavý. Akože. Ale ten nejaký tretí, tuším, to je stupeň, nejaká taká zviazanosť, tak to ľudia sú častokrát zviazaní rôznymi hriechmi, možno vecami, keď boli možno nejakej veštici, liečiteľa, možno si to ani nepamätajú. Častokrát sme zažili to, že prišli na naše kurzy proste mladí ľudia, ktorí si to ani nepamätali, že nejaká možno babka ich zobrala k nejakému liečiteľovi, keď boli dieťaťom. A v tej atmosfére Ducha Svätého sa deje to, že keď Duch Boží proste zrazu sa začne prejavovať, tak on ako svetlo z neba odhalí každú temnotu. A teda tí ľudia sa začali prejavovať. Niekedy to sú také hejty možno na tie charizmatické stretnutia. Niekedy ľudia, ktorí tomu nerozumejú, si myslí, že tam môže hociaký duch naplniť tých ľudí. Ale opak je pravda. Proste je to o tom, že Duch Svätý zrazu odhalí tie veci, v ktorých ľudia boli, v ktorých žili, tie závažia, tie reťaze, ktoré niesli celý svoj život. A začne s tým jednať. A to sú snad stovky ľudí, alebo možno ešte väčšie číslo. Nejakých ľudí, ktorí boli pokrstení Duchom Svätým na tých našich kurzoch, to číslo môže byť od 3 do 5 tisíc. Akože toľko máme ankiet, spätných väzie vlastne z tých, len na tom mieste vlastne, kde robíme tie kurzy ešte plus po farnostiach a ďalší birmovanci a tak. A naozaj, hovoríme o stovkách ľudí, ktorí boli spútaní niečím a boli vyslobodení. Niektorí zažili aj to, že treba z fajčenia, hej, že ten človek zažil krst Duchom Svätým, bol vyslobodený, rozviazaný a taký bol z toho proste wow, že ako ešte v hlave mal to, že je fajčiar, tak si išiel vonku zapáliť, zapálil si a zrazu mu to smrdelo, že zahodil cigaretu a prišiel hore povedať svedectvo, že mne zrazu smrdia cigarety. Takže aj možno hovorím, aj iné takéto popútania, to je niečo, za čo sa môžeme modliť. Nemusí byť človek exorcista, my nerobíme exorcizmus, to je vyhradené exorcistom, ale môžeme sa modliť za vyslobodenie a to aj robíme a vidíme ľudí, ktorí sú vyslobodení. Ďakujem, Peťo, za úprimnú odpoveď na túto otázočku. Priatelia, ak by ste chceli vidieť podcast s exorcistom, máme taký aj na našom YouTube, konkrétne odporúčam. S Vládkom Beregím, takže určite si ho pozrite, určite ho tu nájdete. Takisto, ak by ste chceli viac Peťa Liptáka ešte počuť z jeho strany, či už nejaké vyučovanie alebo povzbudenia vo viere, tak Peťo má niekoľko kurzov na Godzone Academy, ktoré určite odporúčame, takže tam Peťa môžete zažiť. No a ja ti, Peter, ďakujem touto cestou za rozhovor, za tvoj čas, ktorý si tu s nami strávil, hlavne za
tvoje úprimné srdce, ktoré si naozaj vylial na tento stôl. Ďakujem ti ešte raz. Prajeme každému jednému z vás veľa požehnania a tešíme sa na vás pri ďalšom Gádzom podcaste. Tak, všetko dobré, majte sa. Čaute. Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neujde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Godzone, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.